for me to come home. Neboj, to bude dobré. Ale ty by si s tým mala niečo robiť. S čím? Ako ti mám ešte vysvetliť, že nemám bulimiu? Na, a najbližšiu polhoďku nepôjdeš na záchod. Vieš, koľko tam je cukru? Si schopná zjesť na jedno posedenie veľké burger menu a k tomu cheesecake. A ty sa tu chceš hrať na zdravé a nezdravé jedlo. Celú. No a daj si ešte. Mám ešte otvoriť ústa, aby si mi uveril, že som to celé zjedla. Vy tam vzadu máte súkromnú party? Molnár nevyrušil, píš.